kde jen jsou a kde jsem já. Proč všechno končí, co začíná? Smůla se na mě lepí ze zvyku a ostatní jsou v Mexiku. Neviem, či sa niektorý z týchto mladých adeptov cestnej cyklistiky raz naozaj ocitne na pretekoch niekde v Mexiku. Viem však určite, že viacerí dnes svetovo známi slovenskí cestní cyklisti roztrúsili sa po svete a začínali niekde práve tu, na Znievských dňoch cyklistiky, na memoriáli, ktorého v tomto roku už bol jeho 23. ročník. Memoriál Karola Hercega, ktorého štart býva už tradične v obci Slovany. To vlastne Karol Herceg bol. Telom i duchom po celý svoj život športovcom. Svoje detstvo trávil na Dunaji a na jeho ramenách. Atléti mu radili odsunúť cyklistiku na vedľajšiu koľaj a cyklisti mu zase radili presne opačne. Pravdou je, že počas svojej bohatej kariéry športovca venoval sa naplno obom svojim veľkým športovým láskam. Krstným menom Imrich Karol sa narodil 13. februára 1913 vo Viedni ako najstarší zo 4 detí. Okrem už spomínanej atletiky, najvýraznejšie sa však zapísal do análov slovenskej cyklistiky. Od roku 1944 pretekal v železničiari Bratislava, ktorý neskôr premenovali na Lokomotívu. Jeho cyklistickými priateľmi, ale aj súpermi boli vtedy najväčšie slovenské cyklistické SA na čele s Vlastimilom Rúžičkom. Od roku 1948 si svojimi výsledkami vybojoval účasť na prvom ročníku medzinárodných pretekov Praha-Varšava-Praha, ktoré neskôr sa konali pod známym názvom Preteky mieru. Bol aj pri zrode cyklistických pretekov okolo Slovenska ako organizátor a jeho 0. ročník ešte stihol aj v sedle bicykla. Vo veku 36 rokov prestúpil na dráhu cyklistického trénera, metodika a funkcionára Slovenského zväzu cyklistiky. Celých 33 rokov sa venoval výchove cyklistických talentov a jeho zverenci získali 18 titulov majstrov republiky. Zásluhou pretekára z Valašského Mežižíči Krištofa Solaža mal 23. ročník aj medzinárodné zastúpenie. Pre 12-členné štartové pole mladších žiakov pripravili organizátori v 23. ročníku memoriálu Karola Hercega už tradičnú 7 km dlhú trať ako časovku jednotlivcov so štartom v Slovanoch a cieľom v doline nad kláštorom pod Znievom zvanou Studenec. Po Jurajovi Marcibálovi sa vydala na 7 km náročnú stúpajúcu trať jediná pretekárka v kategórii mladších žiakov, ktorou bola Lucia Michaličková z cyklistického spolku Žilina so štartovým číslom 18. Ako 8. sa postavil so štartovým číslom 10 na štart Matúš Valuška, 11-ročný mladý cyklista z MŠK CK Žiar nad Hronom. Nuž a v cieli mu patrilo rovnako 8. miesto za čas 13 minút 45 sekúnd a 31 stotín. O minútu a 2 sekundy lepší čas dosiahol Daniel Oravec z cyklistického spolku Žilina. Čas 12 minút 43 sekúnd a 22 stotín ho vyniesol na celkové 3. miesto v konečnom poradí. Poslednú trojicu pretekárov otváral Jakub Varhaňovský z MŠK CK Žiar nad Hronom, ktorý v konečnom účtovaní získal 10. miesto. Ako predposledný sa vybral v ústrety cieľu pretekár Štefan Michalička z cyklistického spolku Žilina. Čas 12 minút 49 sekúnd a 10 stotín mu nakoniec vyniesol nepopulárne 4. miesto a od bedne a 3. miesta ho delilo nakoniec necelých 6 sekúnd. Veľký úspech cyklistickej mlade spod Dubňa v Žiline završil na 23. ročníku memoriálu Karola Hercega pretekár so štartovým číslom 19. Posledný na štarte, nakoniec prvý v cieli. Bol ním Matúš Štoček, ktorý dosiahol absolútne najlepší výkon 11 minút 31 sekúnd a 71 stotín. Svojím výkonom potvrdil výsostné prvé miesto v slovenskom pohári cyklistov mladších žiakov. Po mladších žiakoch patrili preteky kategórii žiakom starším. Na nich čakala časovka jednotlivcov na 13 kilometrov s tradičným cieľom nad obcov Vrícko. Dalo by sa povedať, že symbolicky štartové pole otváral pretekár so štartovým číslom 61, ktorým bol domáci pretekár z kláštora pod Znievom Peter Nemček. Ako druhý sa postavil na štart jediný Martinčan a druhý Turčan v poradí Martin Frnda, ktorému za čas 24 minút 33 sekúnd a 32 stotín udelili konečné
16. miesto. Prvým z dvojice pretekárov ŽP Šport akciová spoločnosť Podbrezová bol so štartovým číslom 12 Daniel Mihalíček. Aj športový klub cyklistiky z Dubnice nad Váhom vyslal do kláštora pod Znievom dvojicu svojich pretekárov. Tým prvým na štarte a úspešnejším v cieli, ktorému patrilo konečné 9. miesto, bol so štartovým číslom 36 Alex Zeman. V 25 členom štartovom poli sa objavili aj dve staršie žiačky. Tou prvou na štarte a úspešnejšou v cieli bola so štartovým číslom 60 Nina Janušíková z Bike Team Bratislava, ktorá dosiahla čas 26 minút, 17 sekúnd a 96 stotín. Kvalitný výkon podal na 23. ročníku tohto memoriálu aj pretekár CK Spišská Nová Ves Štefan Sanetrik. Svojím časom 23 minút 7 sekúnd a 92 stotín uzatváral v konečnom poradí prvú najlepšiu desiatku. Tú druhú naopak otváral Vladimír Švajderlík so štartovým číslom 24 z TJ Slavia Eškeli Trenčín. Čas 23 minút, 18 sekúnd a 22 stotín. Veľmi kvalitné výkony podali na tomto podujatí aj pretekári zo Žiaru nad Hronom. Menovite Adrian Foltán, ktorý sa stal štvrtým najúspešnejším Žiaranom a výkon 21 minút 40 sekúnd a 62 stotín ho oprávňoval na konečné 5. miesto. A to je štart tretieho najúspešnejšieho pretekára cyklistického spolku Žilina, Timoteja Židuliaka. So štartovým číslom 7 na 13 km náročnú trať vybral sa Ján Gajdošík z MŠK CK Žiar nad Hronom. S 21 štartujúci Marcel Haveta zo ŽP Šport akciová spoločnosť Podbrezová svojím časom 21 minút 56 sekúnd obsadil v konečnom poradí 6. miesto a bol posledným, ktorý pokoril hranicu 22 minút. O 20 sekúnd lepší čas dosiahol ešte Juraj Michalička z cyklistického spolku Žilina, ktorý za výkon 21 minút 35 sekúnd a 8 stotín obsadil v konečnom účtovaní 3. miesto. A to je štart cyklistickej nádeje z Dohnian. Reprezentantka CK Epic Dohňany, 15-ročná Ivana Labajová, ktorá potrebovala na prekonanie 13 km dlhej náročnej časovky jednotlivcov 27 minút, 8 sekúnd a 61 stotín. Druhú polovicu štartového poľa so štartovým číslom 39 otváral pretekár CK Spišská Nová Ves Bochňa Tadeáš, ktorý nakoniec skončil na mieste 23. O 6 miest vyššie vo výsledkovej listine nakoniec skončil Adam Sás z cyklotímu Habera Košice. Podstatne kvalitnejší čas dosiahol so štartovým číslom 10 pretekár cyklistického spolku Žilina Tomáš Persson. Čas 22 minút, 26 sekúnd a 66 stotín mu stačil na celkové 7. miesto. Najpočetnejšiu skupinu pretekárov na tomto podujatí tvorili pretekári MŠK CK Žiar nad Hronom. Bolo ich celkové 8. So štartovým číslom 6 jeden z nich, Matej Foltán, ktorý dosiahol čas 23 minút 50 sekúnd 46 stotín a celkové obsadil 14. miesto. 23. ročník memoriálu Karola Hercega bol súťažou s medzinárodnou účasťou. Postaral sa o to pretekár BPR Valašské Meziříčí Michael Zeťák so štartovým číslom 44. Patrilo mu konečné 12. miesto za čas 23 minút 33 sekúnd a 78 stotín. Tesne pod stupňom víťazov na celkovom 4. mieste skončil tretí najúspešnejší pretekár zo Žiaru nad Hronom Kristian Zimáni. Jeho čas 21 minút 37 sekúnd a 39 stotín. 20. na štarte, 13. v cieli. Vizitka Vladimíra Kováčika, pretekára CK Epic Dohňany, ktorý dosiahol čas 23 minút 37 sekúnd a 86 stotín. Na 13 km dlhú náročnú trať sa vybral aj jeden z osmičky Žiaranov, Henrich Haš. Čas 25 minút 6 sekúnd a 60 stotín. Konečné 19. miesto. Minútu po ňom štartoval so štartovým číslom 16 pretekár ŠKC Dubnica Milan Kováč. Dosiahol takmer identický čas, o sekundu a 21 stotín lepší ako jeho predchodca a toho v konečnom poradí vynieslo zase o stupeň pred svojim predchodcom. Poslednú trojicu z 25-členného štartového poľa uzatvárali pretekári MŠK CK Žiar nad Hronom. So štartovým číslom 3 sa vybral na trať Matej Truban,
ktorý dosiahol čas 21 minút, 22 sekúnd a 10 stotín. A ako sa v cieli ukázalo, tento kvalitný čas ho vyniesol na celkové druhé miesto. Nie len štartovým číslom, ale najmä svojím výkonom ozajstnou jednotkou na 23. ročníku memoriálu Karola Hercega v časovke jednotlivcov na 13 km bol výkon Nikolasa Jelžu z CK Žiar nad Hronom. Dosiahol absolútne najlepší výkon a ako jediný pokoril hranicu 21 minút. Za výkon 20 minút 23 sekúnd rovných získal absolútne prvé miesto. Na štarte posledný, v celkovom poradí 8. Tak by sa dalo charakterizovať postavenie Filipa Gašpara na štarte 23. ročníka memoriálu Karola Hercega. A to sú zábery z trate. Takto sa nad kláštorom boril s ťažkým stúpaním smerom na Vrícko Filip Gašpar z MŠK CK Žiar nad Hronom. A to je pohľad na Milana Kováča, ktorý obsadil konečné 18. miesto z SKC Dubnica. A to je konečný víťaz Jelža Nikolás zo Žiaru nad Hronom. A to jeden z najmladších, Henrik Haš, patrilo mu 19. miesto. To je pohľad na Mateja Trubana, celkové druhý z MŠK CK Žiar nad Hronom. A to sú posledné kilometre Vladimíra Kováčika, celkové 13. Pretekár z Dohnian mal toho plné zuby. A to je najúspešnejšia dvojica. Víťaz Jelža skoro nadelil svojmu oddielovému kolegovi plnú minútu, o ktorú v čase štartoval. A takto prichádza do cieľa štartové číslo 8, Haš Henrich. A za sebou to už mal aj Gašpar so štartovým číslom 5. A to je petica najúspešnejších pretekárov v kategórii mladší žiaci v časovke jednotlivcov na 7 km. 5. miesto obsadil pretekár Českej republiky z BPR Valašské Meziříčí Soláš Krištof. 4. miesto patrilo Štefanovi Michaličkovi z cyklistického spolku Žilina, 3. miesto jeho oddielovému kolegovi Danielovi Oravcovi, 2. miesto obsadil Marek Cverenkár, pretekár TJ Slavia Eškeli z Trenčín a víťazom tejto kategórie sa stal Matúš Štoček, pretekár cyklistického spolku Žilina. Dosiahol čas 11 minút 31 sekúnd a 71 stotín. Najúspešnejších pretekárov odmieniali starosta obce Vrícko František Hidek, starostka obce Slovany pani Elena Jackulíková a riaditeľ pretekov pán Juraj Farbiak. A to je defile 5 najúspešnejších cyklistov v kategórii starších žiakov v časovke jednotlivcov na 13 km v rámci pretekov 23. ročníka memoriálu Karola Hercega. 5. miesto obsadil Adrian Florian, Žiar nad Hronom. 4. miesto jeho oddielový kolega Kristian Zimáni. 3. miesto pretekár cyklistického spolku Žilina Juraj Michalička a 1. a 2. miesto opäť patrilo Žiaranom. Na 2. mieste skončil Matej Truban a víťazom sa stal Nikolás Jelža, ktorý dosiahol čas 20 minút a 23 sekúnd rovných. Slávnostné vyhodnotenie oboch žiackych kategórií dalo tu najkrajšiu bodku za vydareným prvým dňom z Nievských dní cyklistiky roku 2011.